Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa JavaScriptu na stránke Codiry. Témou lekcie je nájdi. Máme identifikovať športové legendy, konkrétne takú legendu, ktorá dosiahla najvyššie skóre. Funkcia nájdi legendu, parameter športovec, vrátime športovca, máme tu pole objektov. Tak ten športovec to predstavuje, alebo športovci to predstavuje pole objektov a to pole usporiadame podľa skóre. Máme tu metódu usporiadaj. Tá metóda usporiadaj má v sebe callback a ten callback musí fungovať tak, že keď A je menšie ako B, tak má vrátiť zápornú hodnotu, ak sa rovnajú 0, alebo ak netreba ich poradie prehodiť, a ak vráti ten callback väčšiu hodnotu ako 0, tak B bude pred A. Ja to chcem usporiadať od najväčšieho po najmenšie a chcem použiť to skore. Takže použijem toto. B minus A. Keby som to chcel od najmenšieho po najväčšie, použijem toto. Ja chcem od najväčšieho po najmenšie. Toto je od najmenšieho po najväčšie. Tak mám to usporiadané. Mám stále pole objektov. Z toho pola objektov si vyberiem prvý prvok. Čiže Ačko, nedám toto, pretože ešte pokračujem ďalej, nemôže byť tam bodkočiarka. Z toho prvého prvku, čiže z objektu, si vyberiem meno a nechcem mať celé meno, iba priezvisko. Priezvisko je druhé slovo, to znamená, ten reťazec musím rozdeliť. Musí tam byť medzera, pretože delím na slova a zaujíma ma druhé slovo, to je index 1. Otestujeme. Všetko v poriadku.